Čaute lidi u nového videa. A poďte si so mnou nalakovať nechty. 2 roky už som na YouTube nenatáčala. 2 roky, lebo som nemala čas. Takže kde si sa ju robiť. Takže pilník. Pilníkujem si. No ja už mám nechty, len ja si ich každý deň, takže som chorá, no tak prepáčte. Tie nechty sú halloweenské. Ak chcete vidieť, poviem vám, ak sa to robí. Zoberete si taký lak, ktorý, no proste dospelácky, ktorý farbí tak na červeno. Namalujete, niektoré nechty si tak odškrábnete, dáte si tam proste takto tok. No a jak by ste chceli vidieť ďalšie video, dávajte lajky.